Veľa ľudí si myslí, že diesel je vždy lacnejší, ale pozrime sa na realitu. Ram 1500 s atmosférickým 3,6 V6 na LPG nemá turbo, nemá DPF, EGR ani AdBlue. Jednoduchá technika. Reálna spotreba plynu je 12 až 17 litrov, čo vychádza zhruba 8 až 12 eur na 100 km. Fiat Ducato diesel síce žerie menej, ale má DPF, EGR a AdBlue. A keď sa niečo pokazí, ideš do núdzového režimu a do servisu. Nafta vyjde 12 až 15 eur na 100 km a majitelia často riešia emisie, chyby a diagnostiku. Ram má skoro 300 koní, jednoduchší motor a lacnejšiu prevádzku. Takže otázka nie je, čo menej žerie, ale čo ťa bude stáť menej nervov. A teraz si pozrite, koľko dokáže Ram ProMaster najazdiť a porovnajte si to s európskymi konkurentmi. Chceš si vyskúšať, ako jazdí Ram ProMaster 1500 s 9-stupňovým automatom a LPG? Možno ťa prekvapí, aký je tichý, plynulý a komfortný aj pri plnom zaťažení. Radi ti ukážeme ProMastera aj ďalšie zaujímavé kúsky, ktoré na bežnom parkovisku len tak nestretneš. Pozývame ťa k nám do bazáru. No, čo musím veľmi pochváliť je, že pán Bela absolútne v ničom neklamal, to čo povedal, to sedilo, pomenili nám tam krížom, krážom, vyleštili a tak ďalej, dokonca nám požičal aj úplne iné auto, keby sme náhodou chceli a potrebovali. Ja už mám 2 roky auto od Dušana z auta z USA alebo Autofra. Je to úžasný človek, ktorý sa o mňa stále stará, auto bolo v záruke. Tú spoločnosť fakt môžem odporúčiť každému, je seriózna, aj ten prístup majiteľov je veľmi seriózny a korektný. Takže ešte raz ďakujem. Autofra, dovozal z Ameriky, Bobrov, pán Dušan, neskutočný prístup.